V roku 1935, 2 roky potom, čo sa stal Führerom, Hitler odvážne vzdoroval Versailles tým, že oznámil nemeckú remilitarizáciu a znovu zavedenie vojenskej povinnosti. Zatiaľ čo Británia a Francúzsko protestovali so slabosťou, on neúnavne rozširoval Wehrmacht smerom k svojim konečným cieľom. Luftwaffe tajne trénovala tisíce v klzáku a motorovom lete, aby obnovila leteckú silu. Technológia a priemysel boli vložené do ovládnutia nových fóriem mechanizovanej vojny, aké svet doteraz nevidel. V marci Hitler otvorene prejavil svoju dlhodobo udržiavanú túžbu zjednotiť všetkých nemeckých ľudí tým, že nariadil vstup vojsk do demilitarizovaného pobrežného Rína pozdĺž hraníc s Francúzskom a Belgickom. Bol to prvý vojenský krok za hranice od prevzatia moci nacistami. Keď spojenci reagovali len námietkami, jeho hazard uspel v zvyšovaní územných nárokov bez významných následkov. Nadšené davy privítali nemeckých vojakov, ktorí po prvý raz za generácie pochodovali do Essen, Düsseldorfu a Kolína. V Rakúsku Hitler využil populárny odpor voči mladej republike na argumentáciu za anexiu, Anschluss. Keď rakúski nacisti zinscenovali občianske nepokoje vo Viedni, požadoval referendum o zjednotení. S Britániou neochotnou zasiahnuť, Hitler vpadol 12. marca 1938. Jubilujúci dav v uliciach plný nádeje na splnenie fantázie o Veľkonemecku. Führer usporiadal veľkolepé privítanie v Linzi, splňať svoj sen vrátiť sa ako dobyvateľ. Úspech posilnil Hitlera k čineniu stále odvážnejších požiadaviek. Jeho zrak sa obrátil k susedskej oblasti v Československu s jej väčšinovo nemeckou populáciou. Na Mníchovskej konferencii v septembri britský premiér Neville Chamberlain naivne dúfal, že uspokojenie Hitlera môže zabezpečiť mier pre našu dobu. Pakt rozparceloval Československo bez účasti zástupcov tejto krajiny, ignorujúc české a slovenské prosby o obranu. Extatický Hitler odchádzal s vyhlásením, že to bol jeho posledný územný nárok v Európe a ako víťaz sa vrátil domov. Zatiaľ čo v októbri prebiehali oslavy, Hitler plánoval svoje ďalšie kroky s vojenskými poradcami. Pád československého ekonomického a priemyselného srdca posunul Nemecko ešte ďalej na ceste k vojnovej ziskuchtivosti a dominancii. Presvedčení, že západní lídri sa viac starajú o udržiavanie poriadku, než o obranu slobody alebo svojho daného slova, Hitler pochopil, že prostredníctvom neúnavnej teritoriálnej expanzie a remilitarizácie môže dosiahnuť svoje maximalistické ciele. Ako nad Nemeckom padla zima, málo kto mohol predvídať, že za iba pol dekády bude kontinent ponorený do ešte katastrofickejšieho stretu jedného muža s neukojiteľnou túžbou po moci a rasovej posadnutosti. Ale pre Adolfa Hitlera teraz nebolo na ceste, ktorú stanovil pre Nemecko a svet, žiadne zastavenie.